poctivo dokážeš zarobiť nejaké peniaži, alebo nie. Iveta čaká dieťa. V bordelu som skončil. Chcem ísť študovať, chcem sa venovať Bohu. Ešte, to sú také isté dristy, jak moja matka. Ja si to zvládnem sama. Boha! Lenže Števo nie je na to pripravený. Nechať sebe zobrať cecko. Je proti Bohu. Musel by sa stať zázrak. Ivetko, to cecko je zázrak. Ty si zázrak. Ja znám, že vyhraješ. Ver tomu, ona príde. Zázraky sa dejú. Aby vyhrala Miss Slovensko. Vítejte dívku s číslem 4. Přichází Iveta Dubinská. Ty máš vlastne akú voľnú disciplínu? Pesničku. Akú pesničku? Svoju vlastnú. A tak pýtam sa seba. Júrenka Iveta! Musíš to dokázať. Ty nepatríš do Trebišova. Nech schová to ten nožík do vrecka, bo mu ja schovám do obličky. Finále seriálu Jana Hřebejka. Chcem byť s tebou. Ale ja s tebou ne. Iveta. V nedeľu o 20:35 na Jojke.